Vážená pani predsedajúca, vážený pán minister, vážené kolegyne, kolegovia. Škoda, mal som pocit, že sa k tomuto vyjadria aj iní, špeciálne v prvom čítaní, aj vo svetle aktuálnych udalostí, lebo zjednodušene, čo treba povedať, že hovoríme o tom, že by sa za niečo malo, za niečo nemalo a keď už sa má, niekto to určí, nejaké tie poplatky. A vlastne zistíme priebežne, už to trvá nejakú tú dobu, že čo je to za čiernu dieru, to zdravotníctvo. Že akí ľudia sa okolo toho motajú. Viete, to je, myslím, že Octavianus, kto vie ma opravte, to povedal, rímsky cisár, že peniaze nesmrdia, keď začal vyberať peniaze z verejných záchodov v Ríme. A naozaj žijeme vo svete, kde kopu peňazí niekomu, alebo spôsoby ich získavania niekomu nesmrdia, ale že až tak? Že až tak? Že niekde to človek dočíta, že sa potkne o linoleum pani a tu ctihodní občania sa nerozpakujú chodiť po plesoch, po báloch, teraz budú fašiangy. Koľký z dodávateľov, koľký z tej kliky, z tej lobby sa budú predvádzať na plesoch, sa tváriť za ctihodných občanov a budú pri báre platiť možno nejaký drahý koniak. A pýta sa niekto, že z akých peňazí? No z takých peňazí, že niekto je schopný predať niečo, čo stojí sumu X, tak niekto ju schopný predať do zdravotníctva za 3x X. Čo sú to za ľudia? Viete, dajú sa zarobiť peniaze. Dajú. Jeden môj známy hovorí, že tečú po ceste, len musíš kýbel nastaviť. A by ste neverili, že sú sféry, kde sa proste dajú, ale toto je sféra, do ktorej sme pustili, to je podľa mňa to isté, ja viem, sa niekto teraz usmeje, že to je furt sa k tomu dostanem, to je tá istá krvná skupina, ako gužerníci, to je to isté. Nesmrdí nič. Keď viem, že sú ľudia, ktorí čakajú na CT nejakú tú dobu. To CT, však by tie nemocnice za to, čo sa vylundrovalo, vykradlo z tých nemocnic, na tie CT by vás mali pozývať. Normálne by mali povedať, príďte v pondelok, v útorok, kedy chcete, príďte, CT by malo byť na chodbe, ale teraz hyperbolizujem. Nemocnice by mali za tie peniaze, čo sa vykradli, za tie peniaze, keď prídete do nemocnice, by ste mali mať problém zistiť, či to je Kempinský alebo nemocnica, prosím vás. Ale že vy viete, čo je Kempinský, lebo tam veľa tých peňazí sa strátia. Viete aj, čo sú iné hotely, lebo tam sa strátia. Ale v nemocnici tiež viete, kde prídete. Do nemocnice sa potknete o linoleum, prosím vás. A sadnete si na roztrhanú sedačku. Čo sme to za ľudia? Čo sme to dovolili, že sme do tohto pustili? Tu príde Kažimír, minulý rok povie, že už si nedá vložiť deficit nemocnic. A napriek tomu ste ho tam nasúkali. Viete, v čom je to cynické? Viete, v čom je to zákerné? Zákerné je to v tom, že keby niekto lundroval hutníctvo alebo cez hutníctvo, tak niekto sa povie, však nebláznite, čo to hutníctvo toľko lundrujete. Niekto by sa vzopel. Povedal, že nie, už nedovolíme robiť dieru a fúrzať. Ale zdravotníctvo, všetci uznanlivo prikývneme, ide o zdravie. V tom je to zákerné, v tom je to ohromný cynizmus ten ľudí, ktorí sa okolo toho pasú. V tom je to cynické, že rátajú s tým, že si to nikto nevšimne, nebude ani krik v parlamente, Kažimír to tam musí tú stovku pustiť, bola málo stovka, už je to 170. 170, prosím vás, to je 5 miliárd korún. Sa niekde zase stratilo. A kalkulujú s tým, že všetci uznanlivo prikývnú zdravotníctvo. Zdravie. V tom je to obľudné. A zisťujeme, čo ste zač. Prosím vás, zisťujeme, čo sme tu zač, čo sme tu niektorí ľudia a niekto to raz vyaudituje, prosím vás. Niekto to naozaj raz vyaudituje. Zoberme rok, nie je jedno, zoberte aj 15 rokov dozadu. Mne to je úplne jedno. A zistíme, kto čo nakúpil a za čo nakúpil a to znamená si spravíme predstavu, že kde sa čo stratilo. Kúska hanby nemáte v tom, je to fakt sofistikované, prešpekulované a ešte sú aj nenažratí tí ľudia, nenažratí sú, lebo keby im stačilo 20-30%, tak môžu kradnúť doteraz. Si zoberte, že nenažratí boli už aj až tak, že 3-krát viac. To znamená, že to už sa nedalo ani schovať, prosím vás. Dokedy ste chceli, koľko ešte ľudí plánuje ponúka, alebo robiť s tým, že s tou emóciou zdravia a že zdravia občanov a že v tom nebude zdravie občanov, to nejde do zdravia občanov, prosím vás. Tie peniaze idú na Belize, včera ste to mali vypočítané, 200 miliónov eur, či koľko to vypočítali, 6 miliárd korún, dobre počítam a opravte.
6 miliard korún išlo na Belize. Prosím vás, viete, čo je Belize? To je jak okres Kežmarok, prosím vás. Tam išlo 6 miliard korún z nášho zdravotníctva. Hen tých biedakov, čo sedia v lekárni, čakajú na roztrhanej sedačke a potnú sa linoleum. Tam išli tie peniaze. A cíhodní občania ich 3-krát preperú, otočia a vrátia sa do Košíc. A kde všade zistíme, kde všade, prosím vás. Nehambíte sa nič. Nič. A znova ďalší rozpočet predložíte, že zase ďalšie peniaze sa stratia a ešte niekto bude mať tú hanbu, nebude mať tú hanbu v sebe, že ešte niečo kúpi. Keď každý blbec vie, minule to tu niekto hovoril, nejaký prístroj na 2 kolečkách to ide, prosím vás. Keď si to kúpi ambulancia, stojí to 30 000 eur. Keď si to kúpi štátna nemocnica, 150 000 eur. Kde sú tie peniaze? Sa nehambíte? To niekoho netrápi zo Smeru. Aj jedno, mne aj dozadu, mne je jedno. Mne Genesis nečítajte. Prosím vás. Že dokedy to tí ľudia chcú okolo sa takto motať? A ja vám poviem, prečo to hovorím. Ja som neviem, nechcel som. Máme teraz jednu udalosť aj v rodine. A nech vás Pán Boh zachová, vám hovorím. Nech vás všetku čvargu Pán Boh zachová, ktorí ste tam. Keď ľudia, ktorých sú teraz v problémoch, nebude im poskytnutá plnohodnotná zdravotná starostlivosť. Nech Pán Boh pri vás stojí, vám hovorí. Všetkým, ktorí sa okolo toho motáte ako taká čvarga zločinecká a rozmýšľate, kde čo niečo zobrať. Nech vás Pán Boh zachová. A ja za seba hovorím. Ale sú aj iní ľudia, ktorí možno nebolo poskytnuté to, čo im malo byť poskytnuté. Prosím vás, ja si to vybavím. Obchádzajte tých ľudí tak. Poskytnite im to, čo si platia. Prosím vás. Jak to ešte povedať, lebo už je to aj trošku osobné. Iní ľudia sa možno nemôžu tak brániť. Upozorňujem vás na to. Upozorňujem všetkých na to. Nájdite si inú sféru. Nájdite si to hutníctvo. Choďte robiť, ja neviem, vymyslíte aplikáciu do iPodu. Vymyslíte niečo urobte, vytvorte niečo, lietajúce auto, niečo urobte, niečo, čo sa dá chytiť, prosím vás. Áno, buchnem, pán Čaplovič, buchnem, lebo to je zlosť. Vo mne je tá zlosť, prosím vás. Ľudí, ktorí sa nemôžu brániť, toho biedaka, čo bol v novinách, že nemohol ho kto zomrel na tom lôžku niekde v Kežmarku, prosím vás, nemohli sa ani na ožiarenie, na nič. Lebo ste boli schopní to urobiť, niekto to bol schopný urobiť. Vymyslíte auto, vymyslíte niečo poriadne, na tom zarobte, ja vám zatlieskam, ale obchádzajte zdravotníctvo. Obchádzajte zdravotníctvo, nezarábajte na chorých ľuďoch. A skončím. Nech vás Pán Boh chráni, keď nebude poskytnutá úplná a dokonalá zdravotná starostlivosť pre ľudí, ktorí ju potrebujú.